Metamfetamín, heroin a ďalšie psychotropné látky zaistili minulý týždeň policajti u 24-ročného muža zo Srede. Expertizným skúmaním bolo zistené, že sa celkovo jednalo o 31 jednorázových dávok drog. Koncom minulého týždňa pri bežnej kontrole na Bratislavskej ulici v Seredi zaistili policajti 24-ročného muža, ktorý pri sebe prechovával 14 papierových skladačiek, zatavené strejkačky a plastové vrecuško. Po expertíze sa ukázalo, že sa jedná o drogy s prímesou kofeínu a paracetamolu. Zadržaný muž bol v minulosti 8 krát trestaný za majetkovú trestnú činnosť. Vyšetrovateľ obvinil muža zo zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi a spracoval návrh na jeho väzobné stíhanie. Múž je na základe rozhodnutia súdu stíhaný na slobode. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov.